Parkside pripravil modernizáciu X20V platformy o nové akumulátory. Zatiaľ sú dostupné s kapacitou 2 a 4 Ah v novom dizajnovom prevedení, ktoré podľa môjho názoru prinášajú niekoľko zlepšení. Je tu ukazovateľ stavu nabitia akumulátora v dvoch ledkách z prednej a zadnej časti a môžeš vidieť, je to spracované celkom pekne, takže do budúcna to môže mať naozaj veľký význam, pretože v súčasnosti sa X20V systém predáva s batériami Performance a štandardnými X20V, čo môže zlepšiť práve jeden ucelený dizajn pre všetky X20V batérie. Takže za mňa určite vítaná modernizácia. No a predtým, ako sa detailne pozrieme na novinku, chcem prejsť v čase do roku 2017, keď som ja prvýkrát narazil na X20V platformu a povieme si, ako to bolo, pretože myslím, že to stojí za to venovať pár minút práve tejto téme, pretože X20V na úvod bol dosť kritizovaný z jediného dôvodu. Niekde v roku 2017 Parkside ponúkal niekoľko batériových systémov, bolo to trošku metúce, keď súčasne sa predával 16V systém, 18V systém a taktiež X20V Team, ktorý je aktuálny až dodnes a je vidieť, že práve ten X20V Team bol kľúčový pre Parkside, je moc populárny, ale tie začiatky neboli naozaj až tak ideálne a tak perfektné, ako to je dnes. Ale dnes po približne 8 až 9 rokoch je X20V Team naozaj na vynikajúcej úrovni. No a poďme späť v čase do roku 2017, kedy som ja narazil práve na tento systém. Prvýkrát som to videl v Lidli, nakoniec sa brat rozhodol pre rázový úťahovák. Súčasťou balenia bola 3 Ah batéria v tomto formáte s batériou nabíjačkou a rázový úťahovák za 50 €. No naozaj v tom čase to bola vynikajúca cena, pretože akumulátorové náradie v roku 2017 nebolo až tak rozšírené, hlavne v hobby segmente. No a práve tu sa naštartovala veľká éra Parkside X20V Team náradia, kde za 2 roky sa náradie rozrastalo len tak pomaličky. Približne v roku 2019 prišla séria Parkside Performance, ktorá mala svoje akumulátory, teda bola to nová platforma, nekompatibilná s X20V Team náradím. Takže Parkside súčasne znova predávalo 2 rôzne systémy. Neskôr v roku 2020 sa to zjednotilo, kde Parkside Performance pätica náradia dostala X20V Team podporu, a teda sa zjednotilo sa používanie akumulátorov X20V Team pre Parkside a Parkside Performance náradie, čo bolo podľa môjho názoru kľúčové, možno aj dobré pre celok značky Parkside, ale trošku toho Parkside Performance náradie potiahlo dole, pretože povedzme si úprimne, tá 4 Ah batéria pre Parkside Performance náradie nebolo to správne orechové, pretože to náradie malo o čosi nižší výkon. Súčasne to ale povedzme, že stačilo, pretože portfólium Parkside Performance bolo malé, bolo tam zhruba 5-6 náradí, do ktorých to tak povediac mohlo postačovať. Neskôr ale prišla znova modernizácia, kde Parkside prišiel s akumulátormi Performance pre X20V Team s kapacitou 4 a 8 Ah. Tu Parkside pripravil batérie s článkami 21700, takže výkonovo sa Parkside posunul na úplne iný level a taktiež kapacita akumulátorov bola neskutočne zlepšená. V jednej veľkosti sa kapacita zdvojnásobila a ten výkon náradia Parkside Performance sa dostal na úplne iný level. Takže začali prichádzať nové náradia do portfólia výrobkov Parkside alebo Parkside Performance, pretože to už batérie jednoducho dokázali ťahať. No a neskôr prišlo aj ďalšie zlepšenie, a to 12 Ah batéria, ktorá v hobby kategórii je absolútny luxus. A môžem teraz povedať už po rokoch, že X20V Team je veľmi atraktívny pre hobby užívateľov,
pretože množstvo ľudí využíva práve tento akumulátorový systém aj dennodenne na rôzne aplikácie. Takže určite táto modernizácia a rozšírenie akumulátorov pre X20V Team od 2 až po 12 Ah bol veľmi dobrý a kľúčový krok, hlavne aj pre budúcnosť. Pretože súčasne sa už pozeráme na nový dizajn, je rok 2026, X20V Team je tu s nami už takmer 9 rokov, čo naozaj svedčí o tom, že táto platforma má dobrú budúcnosť a práve táto modernizácia mne osobne teraz ukazuje ďalší smer. Zjednotenie dizajnu všetkých akumulátorov a pohľad do budúcna bude podľa môjho názoru na dlhé roky dostačujúci. Takže za mňa sa poďme pustiť do detailnej rozborky nového akumulátora. Z obalového materiálu je vidieť, že je tu stále zachovaná trojročná záruka, 100% kompatibilita so všetkým náradím X20V Team, či už zelená rada alebo performance. Jedná sa teda o 20V systém, ktorý má každý batériový článok charakteristiky 18650 a všetky články sú elektronikou balancované tak, aby boli optimalizovaný ich výkon a samozrejme rovnomerné nabíjanie a aj vybíjanie článkov. V balení nájdeme aj užívateľský manuál a samotný akumulátor, ktorý je z výroby, môžeš vidieť, celkom slušne nabitý na zelený level. Takže máme tu peticu pre X20V Team so 4 kontaktmi. Je vidieť, že kontakt polarity plus a minus je zosilnený. Tie stredné kontakty sú o niečo užšie. Máme tu mechanizmus pre zapadnutie do petice náradia, tlačítko pre signalizáciu stavu nabitia akumulátora v 3 leveloch. Ten level sa mení podľa nabitia: zelený, oranžový a až červený. Takže je tu polep X20V Team. Konštrukcia je po celom obvode pogumovaná, taktiež je pogumovanie zo spodnej strany. Máme tu štítok, kde je 4000 mAh, 80 Wh pri 20V systéme. V skutočnosti sa ale jedná o 72 Wh. Ukazovateľ stavu nabitia akumulátora je spracovaný naozaj veľmi pekne, taktiež to posúva ergonómiu a aj používanie počas používania náradia, kde stav nabitia vidíš zo pár sekúnd z prednej aj zadnej strany. Je to fakt ako celkom slušný, intuitívny doplnok. Taktiež tlačítko zhora je určite omnoho lepšie umiestnené ako z boku na starom akumulátore. Je tu stále zachovaná 100% kompatibilita pre X20V Team Parkside a Parkside Performance náradie, čo je samozrejme výborné, pretože týmto máme zabezpečené, že Parkside sa bude o zákazníkov starať a bude tento systém naďalej podporovať určite niekoľko rokov. Horná krytka akumulátora je vybavená 2 takýmito plastovými prvkami, ktoré sú také opálové, vďaka ktorým sa LED signalizácia rozplýva. To svetielko je vlastne ako keby po celom. Je to pekný efekt. Pružinka pre tlačítko na vybratie petice náradia. Taktiež môžeš vidieť gumový prvok, vďaka ktorému budú články aspoň čiastočne pohlcovať nejaké vibrácie pri páde alebo pri napríklad rázových uťahovákoch. Je to určite fajn, že to je myslené aj na takúto drobnosť. Spodná vanička, tá vyzerá byť podľa môjho názoru vynikajúco spracovaná. Po celom obvode môžeš vidieť je pogumovanie. To pogumovanie nevyzerá byť vôbec tenké, práve naopak je dosť robustné. Taktiež je tá plastová časť robustná, tak to keď ju stlačím, tak
sa prehýba naozaj iba minimalisticky. Taktiež tu môžeš vidieť, sú tu dve pasívne odvetrania pre batériové články. Je to teda aspoň niečo. Nie je to úplne uzavretý dizajn. To pogumovanie je aj na spodnej strane vaničky a pogumovanie je aj vo vnútri, ktoré určite dokáže tie batériové články odviesť nejaké tie vibrácie, takže je určite dobré, že je myslené aj na takýto detail. Čo sa týka samotného akumulátora a jeho konštrukcie, tu je vidieť, že konštrukcia je z každej strany spracovaná viac ako pekne. Na prvý pohľad vyzerá, že je to naozaj posunuté znova o level vpred. Máme tu plastovú konštrukciu z ľavej a aj z pravej strany, ktorá drží rozostupy batériových článkov v horizontálnej a vertikálnej polohe, pretože je tu dokopy 10 článkov, 5 v každom rade, typu 18650, výrobca SunPower 3,7 V, článok 18650, je ich tu osadených 10 kusov. Ten rozostup je vlastne dobre, že je tu zachovaný, pretože týmto spôsobom sa lepšie odvádza teplo od akumulátorov a nedrží sa kdesi v strede celého akumulátora, hlavne keď je uzavretý. Čo sa týka pajkovania a teda častí silových, tu môžeš vidieť, je to pekne nazvárané na niklových širokých plieškoch, ktoré sú veľmi pekne pripajkované ku obvodom 1 až 5. Každý batériový článok je kontrolovaný, je tu teda BMS, ktorá kontroluje batériové články a teda vyrovnáva stav voltáže na každej jednej batérii samostatne a tým predĺžuje životnosť akumulátora či už pri vybíjaní alebo pri nabíjaní. Môžeš vidieť robustné pajkovanie, teda tá silová časť je spravená viac ako dobré. Taktiež kontakty je vidieť, že sú krajné polarity plus a mínus zosilnené, tie stredové sú o niečo užšie. Taktiež na doske je vidieť, že je tu aj nejaká teplotná kontrola, takže batéria si teda kontroluje teplo a môže napríklad odstaviť akumulátor, aby sa neprehrial. Je tu mikrospínač pre ukazovateľ stavu nabitia akumulátora v 3 leveloch. Na každej strane sú 2 ledky a práve ten pekný efekt vytvárajú iba 2 ledky za pomoci tohto opálového plastového prvku, ktorý je veľmi pekne doriešený. No a čo sa týka zvyšnej elektroniky, tu ja k tomu vôbec nemám čo povedať, lebo sa do toho vôbec nevyznám, takže poprípade mi napíš dole do komentára, čo si myslíš o tomto novom dizajne elektroniky. Za mňa to vyzerá byť spravené o mnoho lepšie, avšak by som určite vypichol, že celý tento plošný spoj nie je vôbec zalakovaný, takže nejaká vlhkosť by mu teoreticky mohla ublížiť. Pozrieme sa aj na vybalancovanie každého článku samostatne. Nabitie z fabriky na 18,6 V. No a môžeš vidieť, články sú v batérii vybalancované úplne presne. Počas prípravy recenzie som si dal záležať na tom, aby som nič nevynechal vlastne z toho akumulátoru a obalu. Nie je zrejme, že batéria je pripravená na funkciu Bluetooth, teda smart funkcie. Na tých ledkách to môžeme vidieť, je tu červené, zelené a oranžové znázornenie. Podľa užívateľského manuálu, ak je akumulátor prehriatý alebo podchladený, kontrolka bude blikať prerušovanie na červeno. Ja som ale zistil ešte jednu funkciu, a to tu, že ak zatlačíš tlačítko a podržíš ho približne 15 sekúnd, ledka začne zobrazovať fialovú farbu.
Táto funkcia v užívateľskom manuále vôbec nie je špecifikovaná. Môžeš vidieť, svieti na fialovo. Ja počujem jemné pískanie cievok. Táto funkcia v užívateľskom manuáli vôbec nie je špecifikovaná, o čo sa jedná. Ak tlačítko uvoľním, začne to preblikovať a nič sa nedeje. Bluetooth to teda nemá, skúšal som to párovať s aplikáciou Lidl Home, ale nepodarilo sa vytvoriť absolútne žiadne spojenie, pretože tá batéria nemá prípravu na Bluetooth, takže ťažko povedať, čo je toto za funkciu. V užívateľskom manuáli som sa nedozvedel absolútne nič, takže budem s tým ešte trošku experimentovať, aby som zistil túto funkciu. Či je to nejaký továrenský reset alebo niečo podobné, absolútne netuším, alebo manuálne vyrovnávanie batériových článkov, nejaké balancovanie, ťažko povedať, čo to je, pretože v užívateľskom manuále to vôbec nie je špecifikované. Ak vieš, napíš prosím ťa do komentáru. Čas nabíjania nových akumulátorov je samozrejme závislý od použitej nabíjačky. Tých má Parkside niekoľko, ja používam prevažne tieto Performance. Takže máme tu červený stav nabitia. Po vložení ledka krásne začne preblikovať po celý čas, tak pulzuje, znižuje a zvyšuje svoju intenzitu jasu, červená, oranžová alebo zelený level, a tým pádom, ak ju máš umiestnenú v nabíjačke, vidíš priamo nepretržite práve ten priebeh nabíjania. Tu chcem ale povedať, že to trošku nesedí. Akumulátor signalizuje oranžový level a nabíjačka červený level. Naopak na hornom je to oranžový a zelený level. Tak a máme tu záver recenzie na prvý z akumulátorov Parkside X20V, ktorý je tu s nami už 9 rokov. Myslím si, že po 9 rokoch si naozaj zaslúži túto modernizáciu, či už po dizajnovej stránke alebo stránke konštrukcie, či už plasty, ktoré sú odolnejšie, pretože batérie sú náchylné na požiare, takže je tu plast, ktorý by mal byť menej horlavý a tým by sa malo eliminovať riziko požiaru na akumulátoroch. Taktiež tie ledky a celý manažment myslím, že super, akorát by som vytkol to lakovanie dosky, ktoré tu chýba. No a už sa teším na výkonovú časť recenzie, na ktorú sa pozrieme ale neskôr, pretože chcem zozbierať kompletnú sadu od 2 až po 12 Ah alebo minimálne po 8 Ah v novom dizajne. Ak to bude mať ucelené, tak potom si spravíme aj výkonovú recenziu. No a batérie nájdeš na lidl.sk, dole v popise pod videom, a odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj.